ľudia, dneska budeme hrať kariéru so Liverpoolom. Vidíte, mám aj dres, kariéra s Liverpoolom. Budem so Soboslayím hrať. So Soboslayím nebudem manažer Liverpoolu, ale iba so Soboslayím budem hrať. Ale nič nehovorím, poďme na zápas. Môžete napísať, ako ste sa mali v škole. Ideme proti Bayern München. No poďme. Ja budem iba so Soboslayím, to je kariéra, chápete? Keby niekto nevedel, lebo ja to hrajem FC25, keby niekto nevedel, čo je to FC25, tak to je FIFA, takže futbal. A poďme, že deň zápasu, ale musím nastaviť, že je iba 1 minút. Toto, aby 1 minút trvalo. Nie tak myslím, ale no chápete, no ja to viem, lebo chcem aj, takže tak, ne tak, ale tak. A už sa menšie dá, tak potom tak. A poďme na to. Tak. A ja budem iba so Soboslayím, chápete? To je kariéra. No takže poďme na to. Oh baby. Neviem koľko, asi možno, že iba jeden meč stihneme zrobiť, alebo ja neviem. Ale keby, že už začnem, že druhý meč, chápete? Alebo viete, jak to myslím? No, tak potom zase strihnem to video, viete, ako som robil aj v Rocket League, aj vo Fortnite, no tak to zostrihnem. Potom uvidíte už iba, že výsledok. Poďme, a to je už 8. finále proti Bayern Münchenu. Prvý zápas bol proti ním 1-1, včera som to hral, lebo ja to nehrajem prvýkrát so Soboslayím, lebo ovládal Soboslayho, chápete? To je kariéra. A my sme Liverpool, takže toto tu na. A my sme červení, keby niekto vedia, tak my sme červení a proti nám sú bieli. Pekne, trafíme, tu nám môžeš nahrať. Pekne, Soboslají, veľký star má. Tu, Luis, ok. Aj, zle som to nahral. Nevadí, poďme, musíme vyhrať proti ním, chápete ľudia? Musíme proti ním vyhrať, ale nebude to také ľahké, lebo FC Bayern München nie je akože také, že, no také, nie je také zlé, ale chápete, nie sú takí zlí. Nehovoríš, Darwin, že tak si my musia nahrať, no, nevadí, už, ale pekne, kliky taká robia. A tu som Luis, dobre, môžem nahrať, keď mi Upamecano nezobera. Ja som to nedal chcel, ale prečo to nedalo, to Nunezovi? A som to chcel dať Nunezovi. A keď chcete, aby z toho bolo ešte aj ďalšie videá, takže toto je part 1, čo hovorím vo videu, ale keď chcete part 2, tak dajte odber a like a napíšte mi nejaký komentár, že či chcete alebo nie. Pekne Alisson. Alisson teraz pekne zrobil. To bude tak ťažké im dať gól. Už 3 minúty ide video. To jak? Teraz sme začali. Pekne. Musíme to vyhrať. Vyhrať to musíme. Však už prihraj niekomu, si boha. Pekne, Darwin má. Pekne! Ide Luis Diaz. To fakt. Come on. Ja neviem, čo robia tie AI. To znamená to, že ja som iba so Soboslayím a AI je to, že samo ovláda iných hráčov. No hej, lebo to je kariéra. Že iba s jedným hráčom. Ja kamo neviem, čo robí AI, ale kamo on nahrá normálne, že proti nám a ja mu... Dobre, prečo to musíš vykopnúť, Virgil? Aj. Ešte na kanálta je... Davis ide? Ne, pekne, ale... No, ja neviem pochopiť, že prečo stále toto robia, no. Pekne. Dobre, zobral som mu. Pekne. Už iba musím mu nahrať. Luis! To fakt. To som nečakal, že mi prihraje. Pekne, Salah, prosím, nech ti nezoberú tú loptu. Pekne, Soboslaj mu nahral. Nie! Prvá strela. Mali sme prvú strelu a 0-0 prvý polčas, takže
poďme na druhý. Lidi, už sme v druhom počasí, ako vidíte. No a poďme hrať druhý počas. No a kamo, toto sa nedá. Pekne. Opa, ale jak mi to mohol zobrať? No, musiala. Pekne. Dobre, zobrali sme loptu. Dobre, Salah ešte to chytil. Pekne, tu som. Darwin, však už si mi mohol nahrať. A, Salah ide sám. Salah ide sám. A, ja Salah nedal gól, to fakt. Nie, toto som chcel, ale pekne. Darwin, Salah. A, ja nemohol dať gól, nevadí, ľudia. Dáme gól, dáme gól. Nebojte sa, i tak dáme. Musíme dať gól, chápete, že musíme. Náš tu som, keby niekto je vedel. Aj, Kane, kamo, ide Kane. Aj. Dobre, musíme zobrať, Aličko, choď. Nemôžu nám dať gól. Pekne, Alisson to vychytil. Pekne. Máme iba 6 z 4 toto. Akože ratingov teraz, neviem prečo. Však Arme slot, kamo. Nie, chyťte to. Bum. To, dobre, Salah to vychytil. Salah ide na voľnú bránu. Salah ide. Ešte stále. Yes! A penálta pre Liverpool. Pekne ľudia, penálta pre Liverpool. Vidíte, toto je ten tým. No, pozrite, šialený Upamecano. Poslí, daj Salah. A Salah nedal penáltu. Chápete ľudia, Salah nedal penáltu. To ako? Dobre, tak ja neviem, čo zrobím s Neuerom, kamo. On tu jak mohol vychytiť Neuer? Jak? Ja to neviem pochopiť. Mali sme penáltu a to vyne a to nedal to Salah. Prečo si to musel vynechať Salah? Tu som pekne. Puf. Bum. Dobre. Idem na voľnú bránu. To fakt. Ale jak? Kamo, však on sa aj sám faulol, kamo. A i tak on bol rýchlejší jak ja. Nie, Gomez, pekne. Ja sa bojím, ja chcem vyhrať s Liverpoolom Champions League. Čo tá nahraj už. A čo prečo si nenahral Salahovi, to bol pred tebou. Joj, dovidí, nechcem mať penalty. Ešte iba 8 minút. Kokos, ja som sa jak dostal. Ešte iba 8 minút to video. Prečo idem dole? Prečo som išiel dole? Ja som hrozný. Simulovať idem potom. Prosím, nevyhral Liverpool. A 1-1 a vyhral Liverpool, lebo 4-2 penalty. Ja som musel ísť dole, ale ja som povedal, že musím ísť dole a nevadí, lebo sme vyhrali. Vyhrali sme, chápete ľudia, vyhrali. Počkajte, koľko minút? 8, to ešte stihneme. Lebo toto je v finále FA Cup proti Newcastle, takže to musíme vyhrať, chápete? Musíme. Takže, no poďme na to, počkajte. Už sme v meče lidi, takže Carabao Cup, finále proti Newcastle. No takže poďme na to, už sme v meči, prvý polčas. No, musíme to vyhrať, kamo. To je finále, chápete ľudia? A ja aj kvôli mne zobrať. Kamo, kto ide teraz z motorkou, ci kokos? No, zoberte už loptu niekto. Dobre, pekne Gomez to blokoval. Pekne to zrobil Gomez. 9 minút. No, to je ešte nič. Dobre, Sár to nedal. Takže poďme na to, ľudí. Daj, že tu som bol. A nie od Salaha som to chcel zobrať, ale od teba, Grafenberg, aby si mi ty prihral, ne? Salah, čo robíš? Nunez, Martin Nunez, kamo, tak ho budem volať. Pekne, dobre.
to bol offside. No, dobre. Nehovor! Dobre. Musíme tu vyhrať, akože, no. Čo mám povedať? Gakpo! Tu som! Pekne! A nedal som! Oj, do ryti. Aj. Som. A ja to vám zostrihnem. Ľudia, máme penáltu, predstavte si. 34. minúta. Salah daj. A Salah to dá, takže 1-1. Kým som to zostrihal, chápete, tak dali Newcastle United gól. Nevadí. Ľudia, nevadí. No takže keď bude, lebo už ide 11 minút toto video, takže keď bude nejaká veľká šanca, tak potom vám to dám. Ľudia, máme prvý polčas, takže môžeme ísť na druhý. Už sme v druhom polčase, keď bude, jak som vám hovoril, nejaké, že ideme na bránu, alebo že penálta, tak vám to tak zostrihnem, dám vám to do videu. Ľudia, musím ísť dole, takže musím simulovať celý zápas zbytek. A či sme vyhrali, prosím, nech vyhráme. A sme vyhrali 3-1. Takže, ľudia, ďakujem, že ste boli so mnou v tomto videu. Napíšte dole do komentárov, ako ste sa mali v škole. Ja som mal dobre, lebo ja som bol doma celý deň, lebo viete, mám zaviazanú nohu. Takže, keď sa vám páčilo video, dajte like a odber. Čaute.